Martin Hárik spolu s nami dnes v Teleráne, spevák s nezameniteľným hlasom. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Aj naše hostky si pochvalovali, že dobrý je. Ty už si povedala, že včera bol deň, keď si pripomíname onkologické ochorenie rakovinu a práve preto aj v tomto okamihu sedeme rozprávať na túto tému. Áno, pretože keď človek zrejme počuje od lekára túto diagnózu, nie je vôbec jednoduché toto ochorenie prijať a vyrovnať sa s ním a zároveň aj podstúpiť náročnú liečbu, ale pomôcť mnohým, ktorí zažívajú takéto nepríjemno sa snaží Katarína Benková, ktorú v tejto chvíli vítame u nás v Teleráne aj s jej sestrou Zuzkou Oršulovou, pretože si sama prešla takýmto príbehom. Dobré ráno, dobré ešte raz ráno vám želáme. Zuzka, ty pred 4 rokmi si mala epileptický záchvat a magnetická rezonancia práve odhalila niečo väčšie, niečo iné. Možno aj to, čo bolo pôvodom toho záchvatu, bol to vlastne nádor tak, na mozgu. Aha. Čo nasledovalo? Čo sa dialo práve vtedy v tvojom živote? Zdesenie v prvom rade. A potom v podstate veľmi rýchlo sa sprocesovala operácia, pri operácii ho vybrali celý. Mal nejaký centimeter. A potom histológia potvrdila, že bol zhubný. Takže hneď mi bolo odporúčená chemoterapia, radioterapia. A v podstate toto obdobie trvalo nejakých 6 týždňov. Na tých 6 týždňov sme bývali v Nitre, kde sa pri mne striedala sestra s manželom v podstate po týždňoch. Ja som mala chemoterapiu v tabletkovej forme, takže to bolo úplne pre mňa super. A vytvorili sme si za tých 6 týždňov takú nejakú rutinu, že v podstate stravu sme zmenili, lebo ja som sa predtým nestravovala úplne zdravo. Pitný režim sme dosť doplnili. Veľa šťav sme doplnili hlavne. Čiže, ale si sa riadila asi tými odporúčaniami lekárov, že čo treba ešte zmeniť v tomto, hej, v tvojom živote, podstate, zrejme. Či to si tak sama cítila nejako? Nie, práve že Katka mi bola sestra veľmi, veľmi, veľmi napomocná, že čo sme všetko hľadali a tak, že čo by bolo najlepšie. A počas liečby som navštívila aj liečiteľa, ktorý mi pomohol v podstate prekonať traumu z detstva, stratu rodičov, čo si myslím, že mohlo spôsobiť tú rakovinu. Mohlo prispieť k tej rakovine, takže... Je to možné. Kati, ako Zuzka hovorí, vy ste ako deti prišli o maminu, tiež mala rakovinu. Ty si mala tedy 16, Zuzka mala 11 rokov. Zrejme si vedela už možno, čo ju bude čakať? Ako si to prežívala? No tak takisto prvotná tá informácia pre mňa bol šok. A bolo to také, že cítila som bezmocnosť, strach a naozaj šok. A pre mňa bolo podstatné na to, aby som jej dokázala pomáhať. Ja som mala všetky tie emócie v sebe tak natlakované, že jednoducho som nemohla ani poriadne dýchať. Niekoľko dní som bola tak na tom, že som veľmi plakala. A postupne som mala pocit, že to potrebujem zo seba uvoľniť. Celý ten tlak, ktorý som mala tu. A pomohlo mi naozaj plač, krik a vypísanie sa všetkých svojich pocitov aj s nadávkami, aj so všetkým, čo k tomu patrilo. A to vo mne uvoľnilo priestor, aby som mohla začať rozmýšľať, ako jej idem pomôcť. Začala som hľadať na internete. Slovenský, český internet mi ponúkol nie celkom povzbudivé veci. Ja som potrebovala nájsť príbehy. Príbehy, v ktorých by som dokázala nájsť inšpiráciu, čo všetko tí ľudia s takou istou diagnózou urobili, aby si pomohli, aby jednoducho si prispeli k uzdraveniu. Našla som tie príbehy nie na Slovensku, nie v Čechách a videla som, že tí ľudia robili naozaj veľa vecí takých, ktoré robila aj naša mamina, aby si pomohla v rámci uzdravovania. Napríklad? Tak, bolo tam napríklad teda kompletná zmena stravy, bolo tam dýchové cvičenia, yoga, nastavenie mysle, vyslovene, že ako sa idete nastaviť na zdravie. Neochvejná viera v to, že jednoducho sa to podarí. Akúkoľvek formu liečby si vyberiete, tá liečba zaberie. Cestovlak nejde. Takže naozaj takisto tam bolo veľa výživových doplnkov, ktoré proste sa dali bežne dostať aj u nás. Cviklové šťavy,
A proste všetko sa to zhodovalo v tých príbehoch. Čiže tá životospráva si hrá veľkú rolu, ale teda to nastavenie mysle je zrejme zásadné, pretože aj v úvode sme povedali, že ako sa nezrútiť napríklad pri takejto informácii. Veľakrát, keď si človek personalizuje takúto záležitosť, tak si hovorí, že ja neviem, ako by som sa zachoval, či by som sa zrútil, či čo by sa stalo s mojím životom. Ten návod ale existuje a ten v podstate je asi aj v tej knihe, asi ako si ten život zlepšiť napriek tomu onkologickému ochoreniu, hej? Je to tak? Tak. Ja som sa snažila do tej knihy dať naozaj kvázi návod, ale je to pre onkopacientov, keď im príde do života tá diagnóza, čo všetko môžu oni ešte urobiť, lebo lekári nám vedia pomôcť v rámci ich kompetencií a tých ich možností, ale veľmi, veľmi dôležité je, čo urobíme my ako pacienti, keď sa zavrú dvere tej ambulancie, keď prídeme domov, tak je dôležité, ako myslíme, ako konáme, ako proste fakt sa strávujeme a hlavne, ako si nastavíme to svoje. Jeden lekár mi povedal, že naozaj jeho názor je, že vo väčšine prípadov to psychické nastavenie má oveľa väčší vplyv na uzdravenie človeka ako samotná liečba. Čo pre mňa je... To musíme zistiť o Zuzky. Či je to tak teda? Určite potvrdzujem, pretože... No dobré, ale nie je to asi jednoduché len tak si zmeniť hlavu zrazu. Nie je to zo dňa na deň, určite. Je to dlhšie. No, u mňa v podstate počas celej liečby v prvom rade bolo pre mňa také komplikované, že halo, prišla mi do života rakovina. Čo teraz? Takže ako prijať ju, že prišla. Dobre, čo idem s tým ďalej robiť? Veľmi, veľmi mi bola napomocná Katka. Fakt ako tým, že mala veľa toho naštudovaného, čo? Takže Zuzi, dobre, ideme dýchať. Zuzi, dobre, ideme riešiť toto. Ideme sa prechádzať. Ideme sa pohybovať, hýbať viac. Takže ako... Ty si mala v tomto celom procese Zuzku a samozrejme aj ďalších blízkych, ale mnohí ľudia toto šťastie nemajú. A práve preto ste aj možno založili projekt Kým dýcham, žijem, kde vlastne odovzdávate tie rady a pomáhate ľuďom prechádzať tými ochoreniami. Aj Facebookovú skupinu ste založili. Hej. Napísala si knihu. Čo by ste pacientom, ktorí sa možno teraz niekedy dozvedeli túto diagnózu, povedali, odkázali? Čo je taký ten návod? Lebo nastaviť si myseľ je zrejme veľmi náročné. Náročné a jedno, ja by som im asi v prvom rade ju príjmite. Proste prišlo. Musíte sa s tým vyrovnať, to je príjmite a jednoducho potom sa snažte pochopiť, prečo vlastne prišla práve k vám, lebo určite veľa ľudí si povie, prečo prišla práve k mne. Pre nejaký dôvod prišla. U mňa to bolo možno to, že vyrieš traumu zo straty rodičov, zmeň životosprávu, upraci vzťahy a to je to, prečo by mal ten človek pochopiť, že žil som zle, žil som uponahlanie, zastav sa. Zastav sa a pochop tú chorobu, prečo prišla a čo ti chce ukázať. Celkom zaujímavo rozprávaš, lebo aj to pozadie vášho príbehu je také, že vy máte ešte brata, ktorý v tom veku, že 18 rokov musel zarábať, aby vlastne uživil aj vás. Ty si sa musela starať aj o tú mladšiu sestru, aj o tú domácnosť. Potom ste sa myslím, že aj nejak akože rozišili alebo povadili, lebo že ty si bola pomerne živel, veľký, hej. Čiže aj to asi ukazuje to, akú silu majú tí súrodenci v sebe, že ich vie spojiť a vedia si pomôcť vlastne na konci dňa cez to všetko, čo sa vám udialo v živote. Áno, ja som presne nad tým rozmýšľala, že až takáto vec nám musela vstúpiť do života, aby sme sa staré kozy unormálnili, hej. Aha. Proste tak, možno taký malý odkaz pre všetkých, ktorí sú pohádaní so svojimi súrodencami alebo blízkymi. Naozaj kašlite na to a vyriešte si tie veci ešte skôr, ako vám príde naozaj vážny dôvod na to, aby ste sa udobrovali. Čiže nečakajte na ten dôvod tak. V podstate. Dámy, krásne rozprávanie. Myslím si, že kto bude mať záujem, tak navštívi vašu komunitu, či už na Facebooku, alebo sa pozrie do tejto knižky. Ďakujeme veľmi pekne.